Podmienky prezentované v prvom kole sa nezmenili. Slovenský zväz ľadového hokeja týmito slovami reaguje na výhrady samospráv Šali a Seredi, ktoré prejavili záujem o výstavbu nových športových multifunkčných hál. Celkovo by ich malo na Slovensku vyrásť 30. Do projektu výstavby multifunkčných športových hál sa prihlásilo 117 obcí a miest z celého Slovenska. Slovenský zväz ľadového hokeja ich plánuje postaviť len 30, takže to na začiatku vyzeralo na veľký konkurenčný boj medzi samosprávami. Boli sme jedni z prvých, ktorí boli na Slovenskom zväze ľadového hokeja. V podstate sme dávali jedni z prvých túto žiadosť, ale vzhľadom na to, ako oni nadstavili podmienky, v súčasnosti nie je to za týchto podmienok možné. Podmienky, ktoré nám boli predstavené teraz, sú zásadne iné než tie, ktoré sme predkladali pri schvaľovaní. A tieto podmienky sú zásadne nevýhodnejšie. Podľa Slovenského zväzu ľadového hokeja sa ale podmienky, ktoré boli prezentované v prvom kole, samosprávam nezmenili. Predstavitelia samosprávy pravdepodobne vo svojich vyjadreniach narážajú na to, že kým v prvej výzve odznela potreba ich spoluúčasti na prevádzke v rozsahu minimálne 2 hodiny za deň, dnes zväz komunikuje s obcami a mestami partnerský model spoluúčasti v pomere pol na pol. Čo to ale pre mestá a obce znamená? Ak by boli v projekte úspešné, museli by sa so Slovenským zväzom ľadového hokeja deliť o náklady, ktoré sú spojené s prevádzkou štadióna, ale aj, čo je dôležitejšie, o príjmy z prenajmu ľadovej plochy, a to pekne pol na pol. Garantovať ale pritom musia, že Slovenskému zväzu ľadového hokeja každoročne odvedú 153 000 eur. Spolufinancovanie v tejto výške je jednoducho pre mesto je nevýhodné a vieme si predstaviť, že by sme investovali do našich existujúcich športovísk a že by sme ich zásadne mohli skultúrniť za tieto peniaze. Podľa zväzu mesta a obce si dokážu túto nemalú sumu 153 000 eur znížiť prostredníctvom prenájmu športoviska, denne ho budú mať k dispozícii 7 hodín. Ďalším zdrojom by mohli byť dotácie a regionálne partnerstva. Reálne náklady obce sú preto o poznanie nižšie. Sereď a Šala sa zatiaľ do projektu nehrnú. Zvolili vyčkávaciu taktiku. Ako sa k tejto téme postavia galantskí poslanci, sa ukáže v najbližších týždňoch alebo mesiacoch. Viktor Bokor, Televízia Krea.